Momentálne sa nachádzame v novopostavenej hale. Táto časť Crossdocku má 2200 m štvorcových. Ako vidíte, tie posledné úpravy, vizualizácie sa dokončujú. Už sme začali vlastne s inboundom významného zákazníka, vlastne lídra na trhu celosvetového pre čistiaciu techniku. Toto bude crossdocková časť, ktorá slúži pre príjem, výdaj tovaru. Vedľa sa nachádza ďalších skoro 5000 m štvorcových, kde bude všetko zaskladnené. V týchto výškach sú nielen čarové kódy, ktoré slúžia na skenovanie všetkých zásilok pri príjme pri výdaji tovaru. To znamená, že 100% tovaru, ktoré k nám príde, 100%, ktorý odíde, je skenovaný. Takisto je mu priradená aj fotka. Keby v prípade nejakého poškodenia v linehole alebo ku koncemu zákazníkovi, si vieme veľmi ľahko vyhľadať fotku toho daného artiklu, teda tej danej palety, ktorá bola akurát naložená. Tým, že sme certifikovaní TAPA Ačkom, znamená pre nás 99,9 pokrytie kamerovým systémom. A to nie len tu na Crossdocku, ale vo všetkých častiach hal Gebruderweis. Máme tu zvláštne security oddelenie, ktoré sleduje, monitoruje tok tovaru, monitoruje pohyb niektorých osôb, ktoré sa môžu v konečnom dôsledku ukázať ako nežiaducimi osobami. My sme sa odhodlali ísť do toho systému, že nebudeme lepiť len tie štítky, ale budeme si štítky sami tlačiť, budeme si ich pretláčať, budeme si robiť samozrejme na to takú evidenciu. Doteraz si zákazník vedel sledovať alebo trackovať zásielku od nejakého bodu vyzdvihnutia až pod nejaké doručenie. Ale my sme spravili tomu upgrade a ten zákazník, ktorý s nami spolupracuje v skladovej logistike, si bude môcť pozrieť časti artiklov, kedy boli vyzdvihnuté, kedy boli pikované, ako je stav tej zásielky, percentuálne spracovanie, samozrejme až po to naloženie a potom samozrejme ten klasický tracking až po doručenie zákazníka. Toto sa deje presne aj pri reverznej logistike. Nezvážame klasické, možno poškodené produkty, ale robíme aj znášku, vynášku s 3-4 osobami. Či to už chladničky americké, alebo teda nejaké väčšie prístroje od 150 kg viac, 150 dole a podľa toho aj potom vybavujeme tú osádku.